Dobrý deň, servus, ahojte. Argoliz a Nektosos vítajú už pri 8. parte hry Titan Quest Immortal Throne. Servus. A dnes sme teda došli do Delf a porozhliadli sme sa tu. Zistili sme, že tu je veľa zaujímavých vecí a chlap s bleskom a ideme ďalej. A tu je na Colosseum, alebo takú arena, hej? Amfiteáter, presne to som chcel povedať, si ma nenehal dopovedať. A kde treba ísť ďalej? Dole. A ideme teda, nakúpené máme. Nektu sa mi stále smeje, že beha rýchlejšie ako ja. Tu budú pavúky. Ideme na pavúky. Tu bude taký a bude vyzerať ako Odula z... Presne! Broodmother. Tak, môžeš sa rozprchnúť. Jasné, viem, čo sa môžem. Vieš, čo sa môžeš, tak je dobré. A potom ďalšie to bude pokračovať v jaskyni a tam bude na nás čakať taká veľká krysa. Veľká krysa na nás bude čakať. Haló? Pavuky, tu ste. Arknosť. Ja tu mám DPS pri hentom. No povedz mi. Počkaj. 54 a to mi vyhaslo. 54, ja mám 59 a... Ale nie, nejako sa mi to nehačí. To neovplyvňuje, to je kúzlo. Práve, že kúzlo to ovplyvňuje. Aspoň myslím, no. Ako hovorí jeden pán, dobrý pán učiteľ, to je úplne jedno. Áno, áno. To napísali úplný debili. Hej, no. Pokúsime sa s Nektusom v tejto časti nehádať. Ako sa hádame o každú truhlicu a o všetko, čo nájdeme. A kto to otvoril? Zlato! Výborne, bielú vec zoberiem, bielú vec. Poďme. Krásne stromy. Riadne. Topole. Dobre, tu už nič nie, tu už vlastne také druhé oddelenie ako keby. Dívaj, ja zase rýchne. Toto dáva väčšiu úroveň. Hej, viac skúseností ti to dáva. No. Pre mňa. Je tu boss, poď ku mne. Je tu krásny boss. Ty. Poď sem. Jaj. Máš tu bossa, pekne ti ho tu nachystám s hviezdičkou. Má červenú hlavu, plešatú. To vidím. No, poďme, dáme ho dole. Ten je hviezdičko, hej. A niečo dobré z neho mohlo vypadnúť, jasné. Zase nič poriadne. Ale tak si to zoberiem, no. Veterán umri. To je si nepodstatný. A ideme ďalej. No to je super. Ó, kopa kosti. Vypadla mi červená vec. Zase. Čo som krivý, alebo čo? Dobre, ideme ďalej. Už sa neviem dočkať ďalšej úrovne. Milujem úroveň. Proste ten zvuk a to, že si môžem dávať ďalšie kúzla, úplne je to geniálne. Nech to stane sebe. A ty už si pri tej jaskyni? OK. No aj pri týchto ani poušiny netreba používať. No, jaskyni, hej. Ešte povedz, že na toho bossa ideš sám. Nejaký boss? Však ten krysiak. Som ti vravel. Ale vlastne to nie je akože boss, akože za delfami, ale to je vlastne úloha. Tie ženy, čo sme tam stretli, tak to je vlastne úloha. Jasné, zase si tu nehal s tou vojakou, ale hlavne, že ty ideš do jaskyni. Strašne. Ach, jaj, synto, nekto som tu máme ťažké. Oh, oranžová vec. Že vraj si ty vravel, že tých relikví máš strašne málo. No. No, to sa nám bude inak super obchodovať, kedy máš málo. Ďalšie zlato, ty si taký... Dobrý na teba. Ty kokšo. No, ja sám viem, už nekážem. Vojak. Nejaká modrá vec. Mohla by nejaká modrá vec vypadnúť, že nám strašne dlho nepadla žiadna modrá vec. Mohla by teraz nejaká.
Alo. Parnassus Gates. Áno, ja som sa sekol, nie je to jasné. Nie som si istý, ale keď na to príde, tak vám poviem, že či to bola pravda, že som sa sekol. Už zabíjaš tú krysu? Ona bude tak v hornej časti, v takom onom. A budú tam také stany. A ona tam bude desi. On bude tam desi. Nie, aj vedľa, ty si krivý. A nie, trafil. Ale oni sú úplne dobré. Inak dobre sa ich dáva dole. Úplne ľahučko idú. Idú ako... zase zúriš? Áno, tu bola taká menšia osada, vidím, že bola. Super, vypadávajú samé biele veci. No počkať, počkať, toto vyzerá ako, že som sa sekol. Á, dobre. Zelení pavúci! Zelení pavúci, videl si už zelených pavúkov? Som už videl, no. Hej, tak... Som ich pár hladil. A ja. Akurát z dvoch, to je akurát pár. Dobre, čo teraz? Hovorili, že je to v hornej časti nie je nič. Nepáči sa mi to. Som si bol istý, že tam bude v tejto jaskyni. A nie som si istý, prečo som si není istý. Čože je super. To si mi sem naviedol, ty si poklad. No. No je to takéto zdržovanie. Ja radšej tých bossov dávam. Také nejaké nudné. Len tú úroveň vám to dáva. Moment, niekto mi volá. Pardon, už som tu volal kamarát ohľadom natáčania let's playov na inú hru. Tak... sme to chvíľu preberali. Nek tu zatiaľ, hádam, ďaleko neušiel. A tak, no. Inak, nemáš úroveň? Ja to pred polovicou. Ďaleko pred polovicou, nehovorí sa na začiatku. Dobre, bude tu, som to vravil. Sa mi to nestalo, že som si bol taký istý a zrazu akože... Sa mi dobre hádžu tie gule inak. Také hviezdičkové. Aj, tak ja som išiel na kopu to. No ty, ja sa na život už nedávam pozor, pre týchto to ani netreba. Á, spomeň život. Tam je už vyzabijané všetko, hej, nemá zmysel tam ísť. Kto pôjde potom tým, že nám povedať, že sme zabili toho krysiaka? Som to tak krvavo. Si jedna mňa hodili. Čo, nebodaj si umrel? Hej, bolo ich okolo mňa veľa, jeden ten silný a... Ten myslíš, ten tá menšia odula? Na teba hodila sieť? Nie, taký väčší. Počkaj, myslíš sieť ako pavučinu alebo sieť ako sieť? Sieť, no mám sieť. Aha. Sieť ako sieť. Super. Som zvedaj, čo na nás povedia Gorgony. A to si mi otváral portál. Tak, mal by si to pár sekúnd. Ďalšia oranžová vec. Bol si pri nej, ale nejako ťa to nebralo. To čo je tento kombat? Aha, už viem presne, ktorý na teba hodil tú sieť. Hej. A mohol by si mi s ním helpnúť. Počkaj, ja som mohol okolo seba tiež nedať. No tak ale není taký boss. Ale... Treba ich zabíjať po jednom, je to jasné. A ty som ho zabil za celý. Takýchto žutých veľkých? Hej. Mel, Male, Volant, Arachnos. No, nejdem to radšej prekladať. Zo skúsenosti z minulých partov, že kto pozeral. Kúzelný vonič. A podobné pojmy. Ktoré... som nejako vypudil zo seba. Veterán Soldier, no to je jaskyne, človek tu nevie, kde má ísť. Počkaj, domnívam sa, že... Počkaj. Á, už sme pri ňom. Dámy a páni, ideme na veľkého krysiaka, užívajte si to. Nektus, poď sem. Počkaj, truhlice. Na čo? No, bež hore. Dohodli sme sa, že budeš bežať prvý. Ty, to není Krista, to je dzivák. Á, to je pohoda.
Мудра. Прт. Поушен. Шелтавец, поушен. Zabudol som ti povedať, že celkom dobré oblečenie máva. Co som říkal? No, dobré. Sice som... No, nevadí. Prišiel som inteligenciu, ja to nejako prežijem. Budem trochu sprostejší, no. Počkajte chvíľku. Už som späť. Musel som si zastaviť, lebo som fakt už nič nevidel na obrazovku. A keďže je tu tma v tej jaskyni, tak to už akože úplne... Som videl iba pár osvetlených častí a maximálne toho krysiaka. Pardon, diviaka, no. Som sa pomýlil. A kde bude krysa taká hlavná, či nebude? Neviem, fakt, no, netuším prečo. To som tak myslel. Zelená vec! A je to štít! Zelená, vážne? Áno. Videli ste, že ja som vlastne na základe toho, že sa to dole lesklo. Zelený štít. No ty blaho, presne ten, čo som ti ukazoval. Prosím si. Počúvaj, ty si už nejaký zadlžený. Potom možno, ak budete chcieť, tak by sme urobili po Grécku, po Egypte a takto by sme urobili niečo ako tie best scenes. Najlepšie scény. Také tie, hlavne tie hlášky. S Nektusovým poušnom a tak. Vidíte, skoro sa strepal dole. Ale iba skoro. Počkaj, či dokážem, aby sa strepal. 62 DPS mám. Spadni do prčic. Dole sa strepal trochu. No, to som vyriešil toto. Hej, úplne. Spadni! Jooo, spadol! Spadol do tmy. Je to jasné. Super. Je to super. Elite Solidar. Poďme Solidar, jasné, ľubo. Však sa, čo, Solidar? Počkajte, na niečo sa pozriem. Audio. I dobre to mám. No. Haló. Počúvaj, nevidím ťa v jaskyni. Buď nakupuješ, alebo už nie si v jaskyni. Už som v jaskyni. A si z nej vyšiel von, alebo nakupuješ? Už som vyšiel von. Ty už si vonku? Hej. Počkaj, akože vonku? No mám vonku v jaskyni. Akože už si našiel východ? Prosím ťa. Ty si už našiel východ. No. Je tu ďalšia jaskyňa. Čo? Že tu je ďalšia jaskyňa. Kde si našiel východ? Čo sme prišli. Však to není východ. Počkaj, to my máme ísť. Tou jaskyňou sa prechádza. Aha. Počkaj, nejaký pavúk. Dva. Štyri. Toto je taká, že... Touto jaskyňou sa... Nie, vás nemám rád, lebo vy ste mali, blbo sa tráfate a ste mali. Otvor mi tam portál. Staré nebojiska, ako vždy. Ha, vedľa, ty si krivý. Ty, Anshine, padaj dole, poď sem. Ty, toto on... Otvoríte mu portál a on vám ešte aj k tomu nepomôže. Ja to poznám, ty nerad... ...mávaš nejaké také opletačky v pomoci. Ja ti dám z opletačky. Ty budeš mať do pletačky. Mám na sebe oblečenie kanca. No není to sranda. Tento. No ty, že ti to napadlo. Dobre, no a kde je ten ďalší východ? Hľadaj. Sami pavúci ešte, však ste si mohli ísť von, ja by som to vyzabíjal. Raz určite. Na tú úroveň sa inak teším. Á, týchto milujem. Ľahko sa dávajú dole. A sú takí...
žuto oky, fuj, ale inak vyzerá hnusne. Dobre. Takže už to je pavúk. Tu už si bol. Asi? Hádam ty. Otvorím portál. Vynimočne. Nechce sa mi bežať krížem. No, pozor, za roh. Ideme pozor, sme tu. Ó, Orty, náš kamarát. Otus. S tým sme sa už stretli, to je náš kamarát. Celkom dobré je to oblečenie. Aj, ticho. Ideme. Prečo bejaš tak pomaly? Počúvaj, neprovokuj, áno. Ty, tento Nectus, to je strašné. Ja ti dám, že behám pomaly. Ja nemusím behať za nimi, ty musíš behať, tak ty behaš rýchlo. Orty, nazdár. Nepluj ma ohňom. Oheň na mňa nepluj. To není kostlivec, to je ten, čo ti vysáva ten život. Presne o týchto, o ktorých som ti rozprával. A čo utekáš? Neboj, áno, jeden vysáva život, druhý malú. Presne, to som ti chcel ešte zabudol povedať. No prdeli, nie. Behám nejak pomaly. Hm? Sa stáva. Joj, no tak to není príjemné. Čo ti vysávajú život? No, no. A inak sú v pohode. Strašne veľa ich je. A ja tu mám jedného. A ja tu mám dvoch. Počkaj, podľa mňa to sú to tí istí, čo šli po tebe. Len ty si nezdrahol. No počkaj, chlapci, ale takto. Mohol okolo mňa už moc. Po jednom vás zabijem, uvidíte. Ja som išiel ako... Najprv Orty, ho? Najprv Orty musí padnúť. Tak, Orty je mŕtvý, už sme iba štyria. Ale, pusť ma! Henty sú teda dobre pobyty, kostlivci, či čo? To nie sú kostlivci, to sú démoni. Life and... Life. Obaj vysávajú život, ste vadní. A majú dosť veľký život inak, sa mi nepáči. Počkaj, oni ho akože sebe doplňujú, hej? Tak chlapci, toto akože nie. Ty padneš. Toto vlastne aj o tom je táto hra, hej? Oni si ten život doplňujú. Toto je inak super. Neřešte mne! Padne. Aha, nemám životy. OK. Inak by som ich už dal. Stačí pred nimi neutekať. Idem do delov, nakúpim a potom otvor sa s nimi znova portál, poperem. Otvor tam portál. Životy nakúpené a sme tu a môžeme sa s nimi znova prať. Á, tento to bol. Počkaj, ty padneš, kamarát. Stačí pred nimi neutekať. Jeden. No počkaj. Zase kľud, hej. Démonko, pozrieme sa na teba zblízka. Tlamu máš veľkú, oči asi nepotrebuješ. Ja mu vysávam manu a on mi vysáva život. No, také férové. Samé kosti máš po sebe, no a už ti to je jedno. OK, je tam dole ešte čosi? Čo, ja tu ešte nejaký video mám. Čo mám nejaký program tam mám. Dobre, nevidíte, čo si už bol. Chceme skúsiť takéto. Vieš, ak ma uvítali, keď som sa objavil v tom svojom portáli? Nie. Všetci okolo mňa skákali. No vidíš to, to máš krásne. Aspoň vidíš, ako ťa majú radi. Toto milujem, takéto zabíjanie. Tu môžeš využívať svoju žiaru. Prvýkrát si mi to zobral, ty. Nusa. Dobre, tady to sa ide ďalej. Ty už som aj hladný. Ty nie si hladný? Uh-huh. Ja som hladný. No ty právo. Čo je také blbý byť hladný? Ty si zase, nebude si umrel. Otvára pozit uhlice. Nerob to mojim štýlom.
Že pootváraš truhlice, potom sa na nich vykašľuješ, že ťa zabíjajú. Otvor mi tam portál, čo? Joj, nechce sami. Máš. Vidím. O, truhlice. To čo si spravil? Dobre, niečo som tam nehal, no. Keďže si ich otvoril ty, tak som ti ich tam nehal. Zelená vec! Ale. Vážne? Mhm. Ale to nie. Kúzelná palica. Diváci, vy vidíte, že ja ho neklamem. Že ja mu hovorím vždy čistú... pravdu. Dobre. Ideme. Menády. My favorite enemies. Môj obľúbený nepriatelia. Teraz, keď mám okolo seba oranžovú žiaru, no? By som si mohol s tebou merať sily. Len teraz je najhoršie, že sa bobo zameriavajú. No, pojďte oproti mne, žiaden problém. Ani neviem, či je health potion musím používať. Daj mi pokoj. No, poďme. Ideme ďalej. Krása, vidíte to? Vidíte? Voda tam teče. To som si ešte nikdy nevšiml inak. Zvedene sa pozerám, ale takéto podobné pozadie je aj v Oriente pri Čínskom múre. Ale tam nie sú vodopady, tam sú iba hory a vlastne hmla. Hmla je tam. Počkaj, musím na nejakú rozprávku nadviazať. Mulan bola pri Čínskom múre. Tam nie, tá rozprávka začínala. Moja je. Jasné. Ale o obsahu si sa nebavil. Ty prestan. Nektus! Počúvaj. To bola obyčajná truhlica. No a že ty tu porušuješ vlastné dohody, to čo robíš? No ja ti dám tvoje dohody. No ja ti vždy nechám tvoje truhlice. Bol obchod, bol niečo za niečo. Čo som dostal od teba za ten luk? Aký luk? Šabľu. Aha, ale štít vydať nechceš a že vraj mám nejaké dlhy. Tak to si nejak... Máš dlhy? A je to tu! Dámy a pani... Prečo stále dámy a pani? Nevadí, dámy a pani, úroveň 13. Čože je krásne. A každou úrovňou sa tá úroveň získava pomalšie a ťažšie a ťažšie. Modrá vec by tu mohla byť. OK, už tu niečo vidím. Dobre, sekol som sa. Povedal som, že po Delfách budú Ateny a to je blbosť. Po Delfách je Parnas. A v Parnase na nás budú čakať také tri plazivé kamarátky. Mágyňa, no ďalšie máme ďalšie super slovíčko, mágyňa. A to je vážne tak? Mágyňa, áno, nie magička. Magička? Zase kde počúva? Magička, však to je dobré magička, čo máš proti magičkám? Magičky sú v pohode. Ale mágyňa, to je ako magi a... Aňa. Aj zase, jedenie, čo? Ale čo tak mágyňa, čo ti napadne? Počúvaj, Menada, alchymistka. Alchymistkyňa. A ďalšia. Sorceress. A tie vrtuľky ako si veľa dávajú. No, to je ich obľúbené kúzlo. Sami za táto vrtuľka je za majstrovstvo vraždy, keď si dáte. Mala by tam byť, ale nemám s tým skúsenosti. Majstrovstvo vraždy som mal iba raz. Ale nevravím, že je zlé. Nič také som nepovedal. Kade sa ide ďalej? Nevidíš na mape hore portál? Vidím aj bez mapy. No dobre, tak tam a počkaj. Počkaj, to mi tu satíra. Hej, Parnas. Tam a počkaj. Krásny most, gotický. A sme tu. Takže došli sme do Parnasu, čože je ďalší portál. Ako môžete vidieť. A už iba Ateny a Knossos. Tento part sa teraz skončí,
Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si ho pozreli. Ak sa vám páčilo, zanechajte like a my s Nektusom budeme určite pokračovať ďalej v dobrodružstvách. Čaute.